Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Čo najhoršie sa môže stať po sobotných voľbách? Niektorí analytici predpovedajú volebný pad a opakované voľby. To ale ešte nemusí byť naozaj najhorší scenár. Podľa Arpáda Šoltésa, ak sa moci chopí Robert Fico, po vzore Viktora Orbána ju už nikdy nepustí z rúk. Ktorý zo scenárov je najpravdepodobnejší? Českí analytici, ktorí sa doteraz vo volebných výpočtoch nepomýlili, pre Aktuality.sk vypočítali najpravdepodobnejšie možné koalície. Už vo včerajšej epizóde tohto podcastu ste počuli rozhovor kolegu Adama Oleša so stabilnými voličkami z regiónu. Tu je krátka ukážka. Chcete si predstaviť, že by Smer mohol ísť aj s Republikou? Lebo niektorí hovorí... Áno, áno. Čo by nie? No lepšie ako od týchto Matovičov. Takže neprekážalo by vám to? Nie, vôbec. Je toto najhorší možný scenár týchto volieb? A aký je pravdepodobný? Kým sa dostaneme k výpočtu pravdepodobnosti, tu je politický komentátor Arpád Šoltés. Najhorším možným scenárom je, že Robert Fico zostaví vládu, je úplne jedno s kým, pretože keď sa mu podarí znova uchopiť moc, už sa jej nikdy nepustí, a to za žiadnu cenu, aj keby pritom mal zničiť krajinu. Čo to znamená, že nepustí sa moci? Veď máme nejaký demokratický systém, máme nejaké voľby každé 4 roky, ako keby nedovolí ďalšie voľby, nie je to absurdná predstava? Dá sa vybudovať systém, a on ho naozaj nemusí vymýšľať, on je dávno vymyslený a implementovaný. Čiže taký, aký je v Rusku, taký, aký je v Maďarsku, rozdiel je v tom, že on ho bude musieť implementovať veľmi rýchlo, a to znamená, že veľmi špinavo. A myslím si, že tentokrát sa nezdakne ani veľmi špinavých metód. Napríklad? No, zažili sme tu napríklad v 70. rokoch nejakú normalizáciu, zažili sme už na Slovensku nástup fašistického režimu, ako nejaká forma autoritárskeho štátu sa dá zaviesť pomerne jednoducho mlčaním médií, zlikvidovaním mimovládok, roztrieštením občianskej spoločnosti, vyhnaním disentu z krajiny mekšími alebo tvrdšími formami, a o 4 roky budú normálne slobodné voľby, len nie bude žiadna konkurencia. Takto to funguje v Maďarsku napríklad. Takže taký scenár, ktorý popisujú iní analytici, že napríklad volebný pad, to ešte nie je ten najhorší scenár, tak si to máme vysvetliť. Volebný pad je, nie je dobrý scenár, pretože opakované voľby väčšinou nahrávajú extrému, ale budúcnosť sa úplne predvídať nedá, politika je chaotický systém, volebný pad znamená zase istý odklad, rôzne politické strany budú mať rôzne zdroje, rôzne podmienky v opakovanej kampani, čiže naozaj netušíme, akým spôsobom by to prekreslilo volebnú mapu, to sa dnes nedá úplne presne odhadnúť, čiže volebný pad je predĺžovanie neistoty a chaosu, ale zároveň to môže viesť k trochu lepšiemu scenáru a zároveň to môže viesť k aj mnoho horšiemu scenáru, keby napríklad bol schopný po opakovaných voľbách, zvlášť keby to bolo viacero opakovaných volieb, získať Robert Fico hoci aj ústavnú väčšinu. Volebný systém na Slovensku pritom nie je ťažké zmeniť, stačí na to jednoduchá väčšina v parlamente. Spôsob volieb totiž nemáme zakotvený v ústave, ale len v obyčajnom zákone. Aká pravdepodobná je takáto nedemokratická trajektória Slovenska, teda maďarská cesta, ktorú odborníci nevolajú demokraciou, ale tzv. Volebnou autokraciou? Volal som Kateřině Mahdalovej, dátovej novinárke a analytičke, ktorá aj so svojím kolegom počítala pravdepodobnosť možných koalícií. Okrem iného aj z malých dát vypočítali pomerne presnú predpoveď výsledku pre dvojo českých volieb a takúto predpoveď vypočítajú aj pre naše sobotné volebné štúdio. Smer teda stále vede. My prostě tak, jak jsme navážili průměr ze všech relevantních agentur, tak vychází, že by volby měl vyhrát Smer. Nicméně, Progresivné Slovensko je ve velmi těsném závěsu. Následuje Hlas SD, Republika, Olano, Saska, SNS, KDH. A my k tomu provádíme i přepočet na případné počty mandátů. A v ideálním světě bychom samozřejmě uměli říct jako přesný počet těch mandátů, což mimochodem některá média dělají, že si můžete dneska naklikat, jak by vycházela koalice. Jenomže zároveň musíme pracovat s velkou, nebo ne velkou, ale s jistou dávkou nejistoty. A já to ukážu na příkladu, třeba Smer v tuto chvíli
mu vychází těch počet mandátů, který by mohl získat v parlamentu, v té Národní radě, tak od 28, spodní hranice je 28, ale horní hranice je 44, čili někde tady se pohybuje Smer. PSK nebo Progresivné Slovensko má spodní hranici 27 mandátů a tu horní 39. A takhle můžeme pokračovat dál. Hlas, spodní hranice, kolik křesel by mohli mít v Národní radě, ta spodní hranice je 20, horní 27. Republika je mezi 13 a 17. Olano, a teď pozor, Olano může mít, když to pro ně dobře dopadne, tak až 22 křesel. Ale ta spodní hranice je nula. A je to z toho důvodu, že Olano kandiduje jako koaliční subjekt. Ano, potřebuje 7%, to vlastně víme. Tak to bychom mohli pokračovat i při těch dalších stranách. To 7% kvóru. Ano, já vám rozumím, paní Magdalová, ale chcem premostiť už vlastně na ty pravděpodobné koalice, protože my teda už víme zhruba, že kto s kým ano, kto s kým nie. No a z těch čísel, které jste vypočítali, to jako vychádza, čo má největší pravděpodobnost, jaká koalice? Jo, a když teďka kombinujeme potom ty subjekty spolu, že jo, a tak, jak by tedy mohly případně probíhat koaliční jednání, tak zase pracujeme s tou nejistotou, čili šance, a zatím nejvyšší, to nám vychází na nějakých 97%, tak je středopravicová koalice plus Hlas. A ta středopravicová koalice je velmi široká, je tam PSK, nebo Progresivné Slovensko, je tam SAS, je tam Olano, Smerodina, KDH, Demokrati a Hlas. 6-7 subjektů, jestli dobře vidím. Čili to je velmi, velmi široká koalice, ale ta tam vychází teda jako ta šance na většinu, že by měli v Národní radě, tak je 97%. Ak by se všetci dostali do parlamentu a ak by všetci chceli spolu vládnout, čo jsou samozřejmě podmínky, přesně, které nemusí být splněné. Ano, přesně tak. A druhá potom, ono jich je víc těch kombinací, pochopitelně, že jo, obzvlášť v tomhle nastavení, kdy teda těch možností, kdo může nebo nemůže poskočit do parlamentu, tak těch kombinací je hodně. Progresivné Slovensko, SAS, KDH a ještě Hlas, teda, že by tam bylo aj ten, povedzme, jedna z lavicových stran, tak už jste počítali, či taká vám ani nevyšla vůbec jako pravděpodobná? PSK, Saska a KDH tam tady teďka vychází na 75% a Hlas, pardon, Hlas, tak tam je 75% šance na to, že by měli v Národní radě většinu. No to je celkom slušná šance, to vyzerá jako jedna z nejpravděpodobnějších koalicí. Ano, přesně tak, přesně tak. Každopádně hned druhá v závěsu, ale ta už teda má šanci 56% na to, že by měla většinu. A to je takzvaně, jsme si pracovně pojmenovali jako levicová, konzervativní, a to je Smer, Hlas, SNS a KDH. Tak tohleto uskupení těchto čtyř politických subjektů tak má v tuhle chvíli nějakých 56% šanci na většinu v Národní radě. Ano, ale to, či je to vlastně realistické, to jste asi do toho výpočtu nezapočítali. Teda například ty, myslím, že KDH vylučuje spoluprácu s Osmerom. Přesně tak, to víme, my to samozřejmě reflektujeme. Ten výpočet, který vám uvádím, tak samozřejmě jaksi nezohledňuje to, co deklarují před těmi volbami. Tohle je opravdu matematika. Ale my zároveň víme opakovaně, třeba i z českého prostředí, že ti politici, že jo, před volbama deklarovali, s kým vším nebudou spolupracovat, a nakonec spolupracovali. Zažili jsme, že jo, opoziční smlouvu na sklonku 90. let a prostě. Čili my to samozřejmě reflektujeme, ale pro ten samotný výpočet nepracujeme při tom výpočtu s těmihle předvolebními deklaracemi. No. Chápem. Ďalej, čo je ještě pravděpodobné? Lebo naozaj, ak by sme pozreli na ty preskumy, že například demokrati se tam nemusí dostať, že se tam nemusí dostať Smerodina, tak zvážíme, že například Olano je strana, s kterou vlastně takmer nikto nechce spolupracovat, alebo teda každý by se tomu radšej vyhol, tak existuje nějaká koalice, která má reálnu šancu, která by byla například bez Olano?
Ano, hned ta další, nebo vlastně i ta levicová konzervativní, že jo, ta je taky bez Olano, to jsou prostě čtyři subjekty, to je ten Smer, Hlas, SNS a KDH, kdy víme tedy, že se do spolupráce KDH se Smerem, nebo Smerom nechce pouštět, ale to se pak ukáže po volbách. No a teď poskočím na tu další, která je taky bez Olano, a tu jsme si pracovně pojmenovali jako levicovou koalici, jsou to tři subjekty, je to Smer, Hlas a SNS, bez KDH. Toto uskupení, takováhle koalice, má šanci na většinu v Národní radě 19%. Mm-hmm. Čiže Smer, Hlas a SNS. No, je to jako citelně menší šance. No. Je z toho hrozně znát, jak prostě to spektrum je rozdrobené a prostě je těch kandidujících subjektů hodně. Čili tohle je důvod. V této chvíli mám v studiu politologa z Univerzity Komenského, Pavla Baboša. Vítajte. Dobrý deň. Pán Baboš, čo je podľa vás najhorší možný scenár týchto volieb? Ja si viem predstaviť dva scenáre, ktoré sú podľa mňa rovnako zlé. A to, čo je veľmi zlé pre štát, pre krajinu, je nestabilita. To znamená, že ak by výsledok volieb bol taký, že sa nepodarí zložiť žiadnu stabilnú vládu, ktorá by mohla začať spravovať štát a napríklad pripravovať zodpovedný rozpočet verejných financií, tak to je veľmi zlý scenár. Čiže to je ten scenár volebný pad. Tam môžeme uvažovať o tom, že keď napríklad strana Oľano rastie a ona má veľmi nízky koaličný potenciál, že s Igorom Matovičom nikto nechce vládnuť. Mnohí ľudia by možno aj ocenili, keby napríklad úradnícka vláda pokračovala ďalej, pretože tá sa zdá, že spravuje tú krajinu relatívne v rámci možností odborne. Tak prečo by to bol zlý scenár, keby mohol Ľudovít Odor spravovať krajinu ďalej, povedzme niekoľko ďalších mesiacov do nejakých ďalších opakovaných volieb? Pretože vláda, ktorá nemá podporu väčšiny parlamentu, nemôže presadzovať skutočné zmeny a dôležité veci. Videli sme to na mnohých príkladoch. Keď napríklad vláda chcela zmeniť aj vydávanie potvrdenia o zotrvaní pre utečencov, čo sa stalo jednou z tém volebnej kampane. Ide o relatívne jednoduchý úkon a vláda predložila túto zmenu do parlamentu, ale práve tým, že v tom parlamente prebieha nejaký iný politický súboj na iných dimenziách a jednoducho vláda nemá svoju väčšinu, ktorá by ju podržala v kľúčových momentoch, no tak ani takúto jednoduchú vec, na ktorej sa v princípe zhodujú všetky politické strany, že je dobré, aby zastavili alebo spomalili migračné toky na Slovensko, no tak sa nenašla dostatočná podpora. A to je relatívne jednoduchá vec. Pri takom rozpočte by to mohlo byť oveľa zložitejšie. A pri verejných financiách. Takže už si rozumieme, že pad by v tomto bol negatívom. V čom ešte napríklad, keď by sa tie voľby opakovali, už sme tu dnes s kolegami v redakcii diskutovali, že v takom prípade by na voľby, na tie ďalšie, mali menej peňazí malé strany, viac peňazí veľké strany na tú ďalšiu kampaň. Znamenalo by to teda, že sa dá nejako predvídať, komu by vyhovovali tie opakované voľby? Z istej časti áno, a presne je to o peniazoch, ktoré môžu strany na kampaň minúť. Tá kampaň nie je lacná a mnohé politické strany si museli požičať komerčný úver od komerčných bank, aby mohli viesť kampaň. A ak by sa ocitli v situácii, že im povedzme vo veľmi skorom čase, do pol roka, do roka, bude hroziť ďalšia takáto kampaň, pretože budú ďalšie predčasné voľby a banky už nebudú ochotné im viac požičať, tak ich to stavia do veľmi nerovnej pozície v súťaži voči ostatným stranám, ktoré na to peniaze majú. Čiže nebolo by to druhá šanca pre Eduarda Hegera, aby naozaj sa spojil povedzme s Mikulášom Dzurindom, Žoltom Šimonom a tak ďalej, ale naopak by to pre demokratov napríklad bola totálna nevýhoda, pretože je to strana, ktorá neprešla voľbami, alebo teda strana, na ktorej stoja spolu. Tie peniaze si už vyčerpala, alebo ich mala relatívne málo. A nedostali by peniaze za tieto voľby, ak by mali napríklad menej ako 3%. V tom prípade oni sú už úplne odpísaní? Nepovedal by som úplne odpísaný, lebo peniaze nie sú všetko, čo rozhoduje. Samozrejme, že mnohí voliči budú voliť podľa nejakých hodnôt alebo svojej predstavy, vízie o tom, ako má vyzerať krajina.
bez ohľadu na to, či tá daná strana bude mať na Slovensku 200 alebo 400 alebo 600 billboardov a či na nich vyskočí video na sociálnej sieti alebo nevyskočí. To znamená, že nie úplne všetko tie peniaze vedia kúpiť, ale mnoho z toho vedia. A obzvlášť pokiaľ ide o súboj medzi politickými stranami, ktoré majú povedzme rovnaký program, rovnaké hodnoty, zápasia o rovnakého voliča, tak práve tam tie peniaze cez prítomnosť v mediálnom priestore vedia urobiť veľa. Dá sa predpokladať aj to, že komu by to prospelo opakovanie volieb bez ohľadu na peniaze, teda či, lebo už som počul taký názor, že vždy to pomáha extrému, vždy to pomáha nejakým autoritárom, keď sa opakujú voľby. Je také niečo pravda? Nemyslím si, nepoznám žiadny relevantný výskum, ktorý by to hovoril a aj na Slovensku vidíme, že každý trend sa dá zvrátiť. Opäť si pomôžem Oľano, ktoré ste spomínali. Videli sme dlhé mesiace, že padá. Hovorilo sa tak položartom, že keby voľby počkali ešte mesiac, možno sa ani nedostanú do parlamentu a zrazu prišla nejaká vec v kampani, možno dve, ak sa teda budeme baviť aj o tom spore s Richardom Sulíkom, a zrazu Oľano stúpa a zrazu, keby tie voľby naozaj počkali mesiac, tak možno predbehne aj Hlas. A toto sú veci, ktoré je veľmi náročné predvídať, takže podľa mňa sa to nedá s istotou povedať. Ak má Oľano alebo aj hoci ktorá iná strana nízky koaličný potenciál a teda nikto s nimi nechce vládnuť, je vlastne zbytočné ich voliť? Opýtam sa to takto priamo, pretože je to potom ekvivalent k tým prepadnutým hlasom, že teda prispievame k tomu patu tým, keď volíme niekoho, s kým nikto nechce vládnuť? Nemyslím si to a to opäť dám nejaké dôvody. Jeden je, že aj o Vladimirovi Mečiarovi sa dlho hovorilo, že nikto s ním nechce vládnuť. A napokon bol súčasťou koalície v rokoch 2006 až 10. S Robertom Ficom a Janom Slotom. A ten druhý je, že aj keď bude v opozícii, stále bude robiť nejakú politiku. A aj keď sa nám tá politika nemusí páčiť, ale on bude reprezentovať tých svojich voličov. A ak 100 tisíce voličov chcú mať v parlamente takéhoto zástupcu, no tak v demokracii je to ich právo. Ja sa na to skôr pozerám z pohľadu toho skladania koalícií. Napríklad skúsme sa teraz vžiť do kože Michala Šimečku, predsedu Progresívneho Slovenska, ktorý podľa prepočtov našich analytikov by mohol postaviť vládu, keby do nej vzal aj Oľano. Vy by ste išli do koalície s Oľano, keby ste videli už, ako sa správal Igor Matovič vo vládnej politike? To je veľmi hypotetická otázka a hovorí sa, že dobré alebo jasné dohody robia priateľov. A záležalo by na dohode, ktorú by sme vedeli s Oľano a Igorom Matovičom alebo aj inými partnermi, pretože asi veľmi ťažko by stačila takáto dvojkoalícia na väčšinu. No, samozrejme, tam počítame aj, že je tam KDH, áno, že je tam SAS, že to môže byť 4 až 5 koalícia. Na mieste Michala Šimečku nemal by ísť radšej do opozície, kde by mohol byť jasnou opozičnou silou? Ako to takéto komplikované vlády, kde bude mať toľko nepredvídateľných aktérov s rôznymi osobnými motiváciami, s rozdielnymi ideologickým pohľadom na svet, ako má tá prípadne najsilnejšia strana, ktorá by tvorila takúto koalíciu? Neviem na to odpovedať, lebo by záležalo od toho, kto by bol pri moci. Ak by som sa ja mal rozhodnúť teda v mene Michala Šimečku ísť do opozície. A potom je to otázka, či povedzme aj mierne nekompatibilná a trošku zložitá koalícia, a hoci aj nie na celé 4 roky, nestojí za to zabrániť príchodu k moci Robertovi Ficovi z Republikou. Čiže v záujme Slovenska podľa vás by teda bolo zabrániť príchodu Roberta Fica alebo návratu k moci spolu s extrémistami, ale napríklad v záujme Progresívneho Slovenska ako strany by bolo čo? Ísť do tej komplikovanej koalície tiež alebo ísť do opozície? Ja si myslím, že ak to budú vedieť vysvetliť svojim voličom, tak by sa o to mali minimálne pokúsiť. A ak padne rozhodnutie, že sa to nedá a že napriek snahe zabrániť Robertovi Ficovi návratu k moci, sa rozhodli odísť do opozície, tak aj to musia vysvetliť tým svojim voličom. Dobre, poďme na tú druhú možnosť, ktorú ste spomínali, že čo je druhá najhoršia, alebo teda jedna z tých dvoch najhorších alternatív, ako by mohli skončiť tieto voľby.
Áno, a teda len pre pripomenutie, ako prvú som hovoril nestabilitu. Áno, teda situácia, v ktorej by nemohla vzniknúť stabilná vláda, ktorá by mohla riadiť štát, pretože to potrebujeme a preto tie voľby máme. A druhá problémová situácia je, ak aj vznikne stabilná vláda, ktorá bude ale silne protidemokratická, protievropská, pretože Slovensko je demokratický štát, princípy deľby moci a mnohé ďalšie, ktoré zabezpečujú liberálnu demokraciu na Slovensku, máme v ústave. A rovnako sme členom Európskej únie a naša štátnosť sa v mnohom aj odvíja od nejakej príslušnosti práve v tomto priestore, kde žijeme. A ak by prišla vláda, ktorá by začala ohrozovať tieto piliere našej či už štátnosti alebo vôbec zriadenia a tej spoločenskej zmluvy, ktorú tu nepísanú máme, tak to považujem za veľké riziko. Toto mi povedal napríklad Arpád Šoltes, že pre neho najhoršia možnosť je vláda Smeru s kýmkoľvek, pretože Robert Fico by podľa neho už nepustil moc z rúk, že by mohol urobiť niečo také ako Viktor Orbán v Maďarsku, že prekreslí hranice volebných obvodov, aby na budúce vlastne zaručene vyhral alebo zavedie povedzme väčšinový volebný systém a tak ďalej. Dá sa toho veľa a na Slovensku to ani nie je náročné, stačí na to jednoduchá väčšina v parlamente, zmena volebného zákona. Netreba ani ústavnú väčšinu. Nechcem sa pýtať na detaily volebných systémov, lebo to by sme tu mohli byť niekoľko hodín. Zaujíma ma, či je takéto niečo realistické, či je to reálna obava, že príde Robert Fico a zabetonuje sa pri moci na desiatky rokov možno dopredu so svojou stranou, tak ako Viktor Orbán, že teda je extrémne náročné poraziť ho v tom volebnom systéme, ktorý zaviedol on v Maďarsku. Odpoviem veľmi jasne, ale rád by som dodal, že to nemusí byť len Robert Fico. Áno, dnes rozumiem, prečo je tá obava, že je to najpravdepodobnejšia politická osobnosť, ktorá by v dohľadnom čase také niečo dokázala. A teda tá odpoveď je jednoznačná, možno je všetko. Prečo nie? My sme tu už mali jednofarebnú alebo jednostranickú vládu Smeru. V tom čase našťastie takéto motivácie Robert Fico nemal. Rozumiem argumentom, prečo ich dnes môže mať. A áno, možné to je. My sme sa v redakcii Aktualit rozprávali medzi kolegami, že čo sa stane, keď príde Robert Fico znova k moci a padla taká veta, že tak prežijeme to, ako sme prežili tú predchádzajúcu vládu a potom nám tak došlo, že vlastne Jano Kuciak to neprežil, čiže to naozaj neplatí ten argument, že prežijeme to. Čo sa môže stať reálne napríklad so slobodou médií a novinárov podľa vás, ak by Robert Fico vyhral tie voľby a naozaj vládol? Ja nechcem maľovať čerta na stenu, tak ako som hovoril, tých možností je veľa. A už len tým, že by Ficová vláda mala väčšinu v parlamente, môže priniesť zákony rôzneho druhu, voči ktorým by sa možno dalo brániť postupnou dlhou cestou na európskych súdoch, ale môže výrazne obmedziť slobodu slova. A môže to robiť či už reguláciou, alebo aj neodpovedaním, alebo napríklad nejakou inzerciou, alebo povedzme špeciálnymi daňami. Tých možností je naozaj veľa. Ale stále si myslím, že je rozdiel, či bude vládnuť Robert Fico s Hlasom, alebo Robert Fico s Republikou. A k tomu sme sa nedostali a možno v tom je tiež trošku rozdiel v nejakých nuancách. Pri Hlase ma zaujíma aj to, že keď by Hlas napríklad bol v jednej z tých koalícií možných napríklad s Progresívnym Slovenskom, že by teda Hlas bol na tej druhej strane, čo zatiaľ vyzerá menej pravdepodobné, lebo väčšina Hlasu sa zdá byť na strane Smeru, tak čo by to znamenalo? Bolo by to nejaká, povedzme, že široká koalícia pravo-ľava, bolo by to, povedzme, že nejaký kompromis a nejaká deeskalácia tých konfliktov v spoločnosti, alebo naopak by to vyburcovalo ešte viac, povedzme, tých najradikálnejších voličov. A ja opäť poviem, že neviem a podľa mňa sa to nedá predvídať. A ja som dokonca presvedčený, že ani hlavní aktéri nevedia, ako by to dopadlo, keby do takejto koalície museli ísť. A práve preto, že v tých stranách sú rôzni ľudia, tá strana to nie je len jej predseda a tie tlaky tam môžu vznikať rôzne. Môže sa stať, že naozaj si povedia, že v záujme krajiny urobia kompromisy vo veciach, v ktorých kompromisy urobiť vedia a ostatných sa dotýkať nebudú, ale môže sa stať aj opak, že budú bojovať o každú vec. Keď sa pozrieme len na tú vládu, ktorá vznikla po posledných voľbách,
Mnohí z nás poukazovali na to, ako vnútorne koherentná je, ako majú k sebe aj ideologické, aj programovo blízko tie strany. No ale videli sme, že osobné animozity potom spôsobili veľakrát nedohodu na kľúčových veciach a potom sa k tým osobným animozitám pridali obchodné záujmy niektorých predstaviteľov a jednoducho ani ideovo a programovo blízka koalícia nemusí znamenať zhodu na mnohých podstatných otázkach a stabilitu na celé 4 roky. Čo by sme mali urobiť, aby sme zabránili týmto najčiernejším scenárom, ktoré ste predostreli? Treba ešte, alebo má zmysel, povedzme, vysvetľovať to, ja neviem, rodičom, starým rodičom, doma na tých rodinných poradách predvolebných, ktoré prebiehajú, to vieme, že takto sa rozhodujú mnohí voliči. Ja si myslím, že každá diskusia má zmysel a aj diskusia o politickej voľbe, obzvlášť pár dní pred voľbami, zmysel má, ak tí diskutujúci majú úprimný záujem diskutovať a počúvať toho druhého. Podľa mňa nemá zmysel presviedčať rodinných príslušníkov alebo kamarátov, ak tí už presvedčení o nejakej voľbe sú. To povedie iba k hádke a k nejakému konfliktu a to zase nestojí za to, aby sme si politikou ničili rodinné vzťahy. Áno, ale existuje tu ešte nejaká skupina nepresvedčených, ktorá vychádzala až okolo niekde 20%. To sú ľudia, ktorí sa rozhodujú na poslednú chvíľu. To je teraz, od teraz až do momentu, keď hodia ten lístok do volebnej urny. Naozaj je to až vlastne každý štvrtý človek, každý piatý človek, ktorý sa rozhoduje takýmto spôsobom? Nemyslím si, že je to až tak vysoké číslo v skutočnosti. Z časti, pretože tí ľudia sa rozhodujú povedzme medzi dvomi stranami, kde to už majú vyriešené 70-30, akurát tá pevnosť voľby nie je úplne jasná. A potom je časť ľudí, ktorí sú podvedome rozhodnutí, len o tom nevedia. A tu si pomáham trošku z tej komerčnej marketingovej praxe alebo z tej praxe marketingového výskumu, kde aj ten neurovýskum ukazuje, že ľudia urobia nákupné rozhodnutie oveľa skôr, než si to vôbec uvedomia. A sú na to pekné výskumy, najmä teda zo Spojených štátov, kde to je najpokročilejšie. Vám skenujú mozog a pekne vidno, ako niektoré centrá svietia aj o sekundu skôr, o dve sekundy skôr, než vy si z poličky vyberiete, ja neviem, žuvačku alebo jogurt. Čiže to je to, keď volíme srdcom a nie rozumom, že si to nenapíšeme na papier, nerozanalyzujeme, ale vlastne rozhodujeme sa na základe nejakej emócie, ktorá je v pozadí, ktorú si uvedomím, až keď reálne si uvedomím, že teraz sa musím rozhodnúť, ale vo vnútri viem, s ktorou stranou sympatizujem. Presne tak, ale ono to nie je nič zlé. Ja nechcem, aby to vyznelo, že to je nebodaj pejoratívne alebo negatívne. Nie, veď aj voľba na základe hodnôt je voľba srdcom a nie rozumom. No ale mnohí vyzývajú voľte rozumom, nie srdcom, práve preto, že sme videli, ako to dopadá, keď ľudia volia srdcom a nie tak, že si rozmyslia, že čo napríklad ten politik dokáže urobiť. Áno, a preto je dobrá nejaká kombinácia. Ja len hovorím, že voľba rozumom, alebo voľba iba rozumom nemá byť nejaká excelovská tabuľka. V Česku bola dokonca pred rokmi aj kampaň priamo zameraná na presviečanie starších voličov. Kdybyste věděli, že můžete změnit osud téhle země tím, že navštívíte svoje prarodiče, zajeli byste za nima? No jasně, že jo. Teda pokud nejste úplně přemluv bábu. A taky přemluv dědu. Táto kampaň bola samozrejme aj kritizovaná, pretože ageisticky generalizovala a vykresľovala dôchodcov bez rozdielu ako neschopných samostatne myslieť. Starí lidi mají totiž takzvanou selektivní paměť. To znamená, že si pamatujú jenom ty hezký věci. Celé video je stále na internete a volá sa Přemluv bábu. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. To je na dnes všetko. Pred voľbami a počas moratória môžete počúvať naše podcasty zamerané na to, ako voliť, ako dlho bude trvať spočítavanie hlasov, ako bude spočítavanie prebiehať, ako je zaručená férovosť volieb a tiež budete počuť našich českých kolegov, dátových analytikov. Tí pre nás vypočítajú aj odhad výsledkov počas volebnej noci. V sobotu večer máme pre vás pripravené volebné štúdio od 21. hodiny so vstupmi zo stranických centrál aj s komentármi expertov.
Na druhý deň v nedeľu od 8 ráno budeme vysielať špeciálne štúdio o výsledkoch volieb. Budete počuť politológov, sociológov, komentátorov a hlavne politikov, víťazov aj porazených. Vysielať budeme na webe Aktualit, na Facebooku, aj na YouTube až do 15. hodiny. Na dnešnom podcaste sa podieľali Zorislav Poliak a Adam Oleš. Zdraví vás Peter Hanák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.